Vítajte na kanáli Hrad hier, moje meno je Ivan, dnes je tu so mnou Ľubo a Mirka. Čaute. Čauko. A my sme sa spoločne pozerali na hru Listi a radi by sme sa teda podelili o dojmy z tejto hry. Poďme si hru ale najprv stručne predstaviť. V hre Listi hráči ako duchovia vetra budú navádzať listie na lesnú pôdu a prepájať ich špičky s ďalšími listmi. Prepojenia môžu podporovať rast húb, lákať zvieratá, či šplhať po mocnom strome. Hlavnou mechanikou je umiestňovanie listov, ich prepojovanie a spúšťanie akcií na susedných listoch. Hra pre 1 až 4 hráčov s hernou dobou 30 až 45 minút, vek hráčov 8 rokov a viac. Na náš trh ju prináša Tlama Games. Pripravíme si herný plán. Každý hráč dostane prehľadovú kartu, žetóny húb, veveričku o svojej farbe, ktorú umiestni pod strom. Každý hráč dostane určitý počet kariet listov, podľa počtu hráčov a poradia. Hráč vo svojom ťahu zahrá 1 alebo 2 rovnaké karty listov. Priloženie listu podľa pravidiel. Získavanie žetónov slnka z húb. Uskutočnenie akcií listov. Za každú špičku listov, ktorých sa dotknete priloženým listom, vykonáte akciu. Doberanie kariet listov. Získavanie žetónov slnka, postup na strome s veveričkou, rast húb, získavanie kariet zvierat. Keď nastúpi zima, každý hráč získa žalude zo zvierat, ktoré zazimoval, za skupiny svojich húb a za pozíciu svojej veveričky na strome. Zvíťazí hráč, ktorý získa najviac žaluďov a najlepšie prispieje k zdraviu lesa. Dobre, hru máme predstavenú, začnem teda ja. Keďže som bol ten, čo študoval pravidlá a vysvetľoval ich. Za mňa pravidlá sú napísané dobre. Je tam toho ako keby asi 8 strán, kde na 8 je už vlastne koniec hry. Ďalej sú len solová varianta, nejaký popis tých jednotlivých príbehových vecí, alebo ako to povedať, tých komponentových vecí. Tak ako som povedal, pravidlá sú relatívne jednoduché, dobre napísané, tie nejaké hraničné alebo špecifické veci sú v nejakých rámečkoch, keď som niečo nevedel a potreboval, tak som to relatívne rýchlo našiel. Je to v rámci tej sekcie, ktoré hľadáte ten problém, takže viete sa v tom relatívne rýchlo zorientovať, takže za mňa OK. Za mňa pravidlá sú pomerne jednoduché, keď vám ich dobre vysvetlia. Tam nie veľmi čo na čím špekulovať, pomerne rýchlo to hra odsýpa bez akýchkoľvek zasekov, takže ja myslím, že pohode. To je také diskutabilné, keď niekto trikrát prikladá furt iný lístoček. Aby... V zmysle bez zasekov, že by ste museli pozerať do pravidel a študovať, že čo za čo je. Možno jediná vec, ktorú si musíte pozornejšie všimať, je, že za čo dostávate body. Aby ste potom neboli na konci prekvapení, že nezaskorujete niečo, čo ste si mysleli, že skorovať budete. Štvrtú skupinu zviera napríklad. Za mňa sú pravidlo úplne v pohode, hlavne veľmi pekne urobená tá tabuľka s tým základným vysvetlením ťahov a akcií a bodovania. Veľmi pekne prehľadne to je urobené, takže úplne super pravidlo, nemám čo vytknúť. No dobre, tak ideme na mechaniky. Tak je to taká trisovka, prikladanie listov. Celkom zaujímavé v tom zmysle, že čo ma na tej hre teda prekvapilo, že vedeli vyrazať tie listy tak, že som nečakal, že tak pekne sa budú prikladať. Ono tu naozaj vytvára nejaký taký vzor, kde sú medzery temer minimálne a každý list sa... väčšinou, okrem tých okrajových, samozrejme nejakým spôsobom susedných listov dotýka. Takže za mňa ako v tomto smere je prst nahor. No a je to pomerne mechanicky jednoduchá hra, ktorú by som možno doporučil aj ľuďom, ktorí bežne takéto stolné hry nehrajú. Tam myslím, že aj deti to môžu úplne v pohode hrať, keďže tam nie je veľa textu, je to oficiálne pre od 10+, ja by som povedal, že v pohode aj s mladšími deťmi to viete zahrať. Lebo toho, ako vravíme, toho textu tam nie je veľa a to prikladanie listov
má také tie tetrisové charakteristiky, ktoré už u malých detí si môžu cvičiť motoriku, že jak ten list všelijak ponatáčať, tak aby sa dotýkal susedných listov. Ešte možno majú problém, keď tak zoptimalizovať to, že kde to priložím, aby som spustil tie akcie, ktoré potrebujem, ale hej. No ako môže to hrať čisto na to, aby poskladali čo najzaujímavejší ten obrazec a tie body už proste prídu tak nejak počas hrania. No a pri každom ďalšom hraní už sa nejak naučia to, že alebo si môžu si podľa mňa ľahšie zabehnúť to, že aha, tak tu mám zberať zvieratka, aby chudience nezamrzli. Ja Mirku len nespomínam. Takže ako podľa mňa úplne v pohode tá mechanika. Ja si tiež myslím, že aj pre mladšie deti, ako není tu žiaden taký extra na tých kartičkách tých stromov, je v podstate názov, ktorý je úplne nepodstatný, lebo ak to aj dieťa nevie prečítať, tak podľa toho pekného obrázka vie určiť, ktorý list má použiť. Čo sa týka toho, že nebude úplne presne vedieť, kam to priloží, my sme akože dospeli a povedala by som, že tiež sme mali problém s tým, že chceli sme to niekam inám a proste nám to lepšie sedelo niekde inde a to aj dieťa prie na to, že kde mu to najlepšie sadne na čo najviac bodoch a podobne. Veľmi pekná hra. Akože mechanicky pekne funguje, mňa také to strašne baví, také prikladania, tie trisovky, to je moje, takže super, veľmi pekná hra, nemám čo vytknúť. Ani mechanika, ako bavilo ma to, fakt ma to bavilo. Mne to mechanicky trošku pripomenulo Medobranie. Tam sa človek hral s tými plastami u seba. Túto vlastne je nejaký spoločná tá trenica. Vlastne jediný ako keby interakcie je, že tam si berieme tie zvieratka, o ktoré sa možno nejak pretekáme, že kto ich zazimuje skôr. A potom nejak symbioticky sučiníme, keď prikladaš niečo k tým hubám, čiže to je tiež celkom taká zaujímavá mechanika, že vlastne tí hráči sa nejak ovplyvňujú, ale veľmi, veľmi decentne, keď to tak poviem. Viac menej sa tu skoruje skoro všetko, je tu postup na nejakom strome, je tu zazlibovanie tých zvieratiek, je tu rozširovanie toho hubového porastu, hej, alebo niečo také, takže zbieranie tých žalúďov, vlastne, čo predstavujú body, to je vlastne nejaká instantné body. Je to celkom pekné. Páči sa mi aj to, že vlastne musíte stále myslieť, aby ste mali dostatok tých kariet listia, lebo ako náhle sa dostanete do deficitu, tak už máte možno problém priložiť to, čo by ste chceli, ale podľa mňa vždy tam je niečo, kde to viete s nejakou možno stratou kytičky a v tomto prípade listočku priložiť tak, aby ste získali to, čo potrebujete. Takže áno, je to taká privetiva. Myslím, že je to strata z troch žalúďov. Myslel som to tak, že priložíš nie tak, že priložíš až štyrmi stranami, ale proste sa dotkneš o jednou menej, lebo si nevieš zobrať ten konkrétny list, ktorý potrebuješ. Takže tak som to skôr myslel. Ale áno, za mňa mechanicky funguje to veľmi pekne. Takže môžeme ísť na tému a produkčnú hodnotu. Téma a produkčná hodnota. Téma je, volá sa to listy a celý čas sa tu hrá s listočkami, veľmi pekné. Tie zvieratka sú naozaj také lesné, ktoré by sa tam mohli objaviť. Tá veverica, čo sa šplhá po strome, je super. Úplne nemá chybu, každý má svoju farbu veveričky. Tie listy sú veľmi pekné, veľmi pekne spracované. Fakt ako, je to pekná hra. Áno, to jedna z malých hier po dlhom čase, že tá téma naozaj je tam taká jasná, hej, volá sa to listy, hrá sa s listami. Nemôžem povedať, som sa cítila jak nejaký vietor, ale v princípe veľmi pekná. Skúste si otvoriť okna, tie komponenty sú veľké, takže neuletia. Hej. Aj to, že vlastne sa zbierajú žalúdie, ktoré môžu vlastne byť popadané, to, že huby tam sú medzi tými listami dole. Akože veľmi pekne. Pekne je to spracované, dobre je to urobené, aj tie farby sú také naozaj listové, jesenné, hej, ide to od žltej po hnedú, zelenú, ako aj farebne je to pekné, niektoré tie hry sú tak úplne odveci farebne, toto je fakt pekne urobené.
Páči sa mi tá hra. Veľmi sa mi páči tá hra. Za mňa asi, hej, produkčne je to veľmi pekné, tie listy fakt vyzerajú veľmi pekne, ale aj všetky komponenty, vlastne je tu len buď kartón, papier a nejaké drevo. Možno treba vyzdvihnúť, že má to aj nejaký základný krabičkový insert, papierovo krabičkový insert. Tá hra vyzerá, že je ako keby ekologická, lebo nemá vlastne v sebe žiaden plast a aj žiadnu fóliu, takže ide to tej téme naproti, že sme ekologickí a prírodní. Zase na druhú stranu trošku tomu to zráža, že sme proste duchovia vetra, čiže čo už je nejaká abstrakcia, čiže ono to zase človeka trošku vyťahne vyššie, že sa na to pozerá trochu inej perspektívy. Ale vyzerá to pekne. Čiže áno, tému tam dali a vyzerá pekne. Aj to, jak vlastne zháňame to slnko, aby sme vlastne nachýľovali koniec tej hry. Má to všetko nejakú logickú. Áno, ako už povedali Ivo aj Mirka, je to... Hoci, že mechanikami by som to skôr zaradil k abstraktným hrám, tak je to abstraktná hra, ktorá má tému v sebe veľmi pekne zabudovanú. A čo k tomu dodať, kvalita toho spracovania je veľmi dobrá. Mne sa páči aj tie zvieratka, ako sú nakreslené. Tie sú tak, trošku sú štylizované tie obrázky, ale sú tak pekne štylizované. Páči sa mi, akým štýlom sú štylizované. A čo sa týka tých žetoníkov, ako tiež úplne v pohode, no. Je, nič tu nie je také, čo by vám, jak som povedal, uletelo nejako z tej hernej dosky. Oni sú tie listy také fajne veľké, bytelné, čiže aj v tomto smere tá hra je taká easy na handlovanie. A čo sa týka veľkosťou, tak tá hra je z tých menších, ale nie úplne maličká. Čiže či si ju zoberať na dovolenku niekam na jeseň, no to záleží o to, že ako tam idete a akú veľkú tašku si beriete. Ale myslím, že tematicky na daždivý jesenný večer niekde na dovolenku sa to šikne tak akurát. Ako ja by som dodala to, že vo veľmi veľa hrách mám pocit, že keď tam nie sú v dostatočnom množstve drevené komponenty a tak, že tá hra proste nepôsobí dosť pekne alebo dosť dobre sa z neho hrá. Proste mám rada drevené komponenty v princípe, pekné drevené komponenty, ale v tejto hre jediné drevené sú vlastne tie tri veverice, teda asi štyri, preto pre štyri. Aj ten ukazovateľ slnka. Ale tie listy sú tak pekné, že mi to vôbec celý čas neprišlo, že by mi niečo chýbalo. Fakt ako veľmi pekné sú tie listy. Tak a dobre sa s nimi hrá, dobre sa chytajú. Niekedy sú také akoby mekšie tie komponenty, je to také fajné, tvrdé, akože dobre sa s nimi hrá. Fakt, veľmi pekne spravené. No dobre, tak nejaké záverečné zhodnotenie. Ja som asi veľmi príjemne prekvapený a aj potešený. Ja tomu nemám čo vytknúť. Je to veľmi slušná deskovka na koniec roka. Ano, veľmi milá rodina hra. Veľmi milá rodinná hra, ktorú viete zahrať aj s deťmi a myslím, že super do rodiny. Ja si túto hru viem vyslovene predstaviť aj tak, že keď sa snažíte aj starých rodičov napríklad zapojiť do takýchto herných nejakých posedení, tak toto je vyslovene hra, ktorú som predstaviť, že by kľudne zvládli. Hoci aký aj takí starí rodičia, čo povedia, že proste si im nechce veľmi uvažovať. Toto nie je hra, kde budete, neviem, aké ťažké matematické výpočty potrebovať, jednoducho prikladáte k sebe listy a získavate veci. Veľmi pekná, super hra, ako pre od detí po starých rodičov a aj pre nehráčov, podľa mňa toto je fakt akože hra, ktorou sa dá kľudne začať. Jeden, keď si pozrie pravidla, naučí to bez problémov celú skupinu. Ako, nemám čo tej hre vytknúť, fakt po dlhom čase veľmi, veľmi pekná hra. No dobre, tak to boli naše dojmy z hry Listy. My sa na vás budeme tešiť pri ďalšom z videí Hrad hier. Ak sa chcete podeliť aj vy o vaše dojmy z tejto hry, tak nech sa páči dole v komentároch. Ak nás chcete podporiť, tak môžete nejakým lajkom alebo inak.
a do pozornosti vám dávame stránku skushru.sk, kde si viete hry požičať zo zlomových ceny, zvážiť potom prípadnú investíciu do týchto hier. A my sa na vás už budeme tešiť pri ďalšom z videí Hrad hier. Majte sa pekne a hrajte hry. Čaute. Čau. Ahojte. Musím sa zadosť 45, 34. Tak za 35 eur, myslím, že vzhľadom tým kompo... za 35 eur... Tak za 35... Dobre, už sa vykašli, poriadne, napísa. Nemám za čo? No aj ja ti musím dať. To je strašné, to proste dokončiť, ja nie? To sú tvoje dvere. Strašné toto. To bude kyptiť, jak... Miesto toho, aby odišla, normálne sa vykašľala, napila.